Bolo to 15-ročné výročie Susan a Johna. Zdalo sa, že majú taký vzťah, o akom väčšina ľudí mohla len snívať. Susan sa preto pri tejto príležitosti rozhodla usporiadať rodinné fotenie, aby zachytila svoj šťastný život. Ale netušila, že jej pocit šťastia čoskoro vyprchá. Susan a John žili v slušnej štvrti v peknom dome so slušnou kariérou a mali úžasné deti. Prvýkrát sa stretli na strednej škole a rýchlo sa z nich stali zlatíčka. Netrvalo dlho a po skončení strednej školy Susan zistila, že je tehotná. Aj keď ich nečakané tehotenstvo šokovalo, rozhodli sa postaviť tejto výzve a vybudovať si spoločný život. Ich vzťah nebol spočiatku ľahký. Tým, že mali dieťa ako tínedžeri, zrazu boli akoby hodení do dospelosti. Nemali peniaze a roky bojovali, aby konečne získali pohodlný život, aký mali teraz. Susan spolu s manželom a deťmi išli do nedalekého parku, aby si nafotili výročné fotografie. Vďaka jeseným farbám vyzeralo miesto ako z časopisu. Susan sa blažene pozerala na svoju rodinu. Bola naplnená toľkou vďačnosťou a láskou, ale keď sa pozerala na svojho manžela, všimla si, že v jeho výraze sa niečo nezhoduje s tým jej. Namiesto toho, aby vyzeral šťastne, vyzeral neobvykle nervózne. Okrem toho sa mu viditeľne triasli ruky. Napriek tomu sa Susan rozhodla ignorovať jeho správanie a nasledovala pokyny fotografa. Nemohla sa však prestať čudovať, čo jej manželovi bežalo v hlave. Nakoniec však uvidela výslednú rodinnú fotografiu a v tej chvíli sa jej celý život obrátil hore nohami, pretože si to všimla. Na druhý deň dostal John fotografie od fotografa a poslal ich priamo Susan, kým bol v práci. Otvorila e-mail s obrovským nadšením. Nemohla sa dočkať, kedy napíše o svojom manželovi a jej rodine. Ale keď sa pozrela na fotografie, uvedomila si, že niečo je veľmi, veľmi zle. Jej dcera držala otca za ruku. Bola to tá ruka, ktorá sa mu počas fotenia nekontrolovateľne triasla. Priblížila si fotografiu a vtedy to všetko pochopila. Oči jej išli vyskočiť z jamiek, keď sa pozrela na prsteň, ktorý dala svojmu manželovi v deň svadby. Prsteň, ktorý nosil jej manžel, nebol jej. Ale ak to nebol jej, tak komu teda patril? Zúfalo sa snažila priznať situáciu, ktorá by to vysvetlila, ale nenapadla jej žiadna. Susan čakala, kým sa jej manžel vráti z práce, v zmesi hnevu, zúfalstva a šoku. Prečo už nenosil jej prsteň? Koho prsteň mal na ruke? Ako to, že si to doteraz nevšimla? Susan s opuchnutými očami a utrapeným hlasom strčila fotografiu Johnovi pred tvár a žiadala, aby vysvetlil, čo sa deje. S uprenými očami povedal Susan všetko. Stalo sa to pred 4 rokmi, keď šiel do posilňovne. Zložil si prsteň, aby sa osprchoval, ale keď sa vrátil k svojej skrinke, nebolo ho nikde vidieť. Nevedel, ako jej to povedať a tak si namiesto toho kúpil iný prsteň, ktorý vyzeral podobne. Ale Susan tomu neverila. Nic z toho nedávalo zmysel. Ak ho naozaj stratil, prečo jej to nemohol povedať? Zrazu jej to všetko prišlo ako lož. Neverila mu, aj keď povedal, že hovorí pravdu. Na druhý deň Susan podala žiadosť o rozvod. Čo si o tom myslíte vy, priatelia? Rozhodla sa podľa vás manželka správne? Napíšte mi váš názor dole do komentárov.